Čaute všetci, sorry, že nebol v nedeľu odpal, ale nemal som s kým ísť. To vám potom vo videu vysvetlím, prečo nemôžem ísť sám. Cez týždeň nemôžem odpalovať až cez víkend, len cez víkend, takže ďalší odpal môžete očakávať až v sobotu. A aby sa mi nestalo, že nikto nepoje so mňou a môžem aj sám natočiť, tak som si objednal statív. To vám potom vo videu vysvetlím, že na čo mi treba statív a tak. Ja vám to cez víkend vynáradím, keďže môžem chodiť púšťať len cez víkendy. Mal som v pláne vám dávať videá, aspoň 2 videá za týždeň, v sobotu a v nedelu. Ale keďže teraz som nenatočil, tak budúci víkend pridám až 4 videá, predtočím si, ktoré potom budem vydávať postupne každý deň.